Zmrdi a psychopati. Takéto hrubé slová použila homolobistka Romana Schlesinger. Vyslúžili si ich katolícka cirkev a inštitút Leva XIII., ktorý podporuje rozvoj kresťanskej spoločnosti. Jej prejav o situácii homosexuálneho hnutia na Slovensku odvysielala začiatkom minulého mesiaca Česká televízia. Počas rozhovoru Romana Schlesinger prezentovala svoje postoje voči niektorým komunikačným portálom, ako aj Inštitút Leva XIII., ktorý funguje z dobrovoľných príspevkov ľudí. Schlesinger je však presvedčená, že tieto portály sú podporované peniazmi od zahraničných sektárov mormónov. Predseda Inštitútu Leva XIII. Robert Matéfi však Romanu Schlesinger nepozná a nikdy sa s ňou nestretol, preto jej osobným vyjadreniam nerozumie. Tak ako necítim potrebu ich komentovať nejako špeciálne, lebo boli také dosť expresívne. Popravde neprechoval ani nejaký hnev voči nej. Homolobistka Romana Schlesinger v príspevku komentuje aj aktivitu inštitútu, ktorý pred 2 rokmi pred úradom vlády prezentoval médiám svoju štúdiu. Dokument analyzuje, koľko financií bolo z grantov Európskej únie a štátneho rozpočtu pridelených organizáciám podporujúce potraty, homosexuálov, feministky a podobne, pokračuje Robert Matéfi. Podľa tej štúdie vyšlo, že 500 000 eur dostávali za rok 2012. Tak tá suma sa medzičasom dosť navýšila. Máme informácie, že napríklad Inštitút rodovej rovnosti na Ministerstve práce a sociálnych vecí prideluje granty vo výške 3 milióny eur na prerozdeľovanie tejto agendy rôznej. Čiže evidentne pani Schlesinger vadilo to, že sme tieto veci dali na svetlo sveta a to nejako pobúrilo osobne, ale neviem, prečo sa na tým človek, keď to sú verejne známe veci. Inštitút Leva XIII. Spolu s organizáciou Fórum života a s podporou ďalších desiatok organizácií chcú dosiahnuť, aby štátne peniaze boli využité na iné aktivity. Ich cieľom je podporovať život od počatia po prirodzenú smrť, manželstvo medzi mužom a ženou a zdravý vývoj budúcich generácií. Pre Rádio Lumen Alžbeta Pavlíková.